Takže vítam vás u nového videa z Evolvery, ktorá je Turtle Evolve. Asi ste nečakali, že ma znova uvidíte, že budem znova natáčať. Ale chcel som sa do toho nejako dokopať. A mohli by sme začať aj touto hrou, ktorá je taká trocha oddychovejšia viacej. No, kto by ho náhodou nepoznal, tak je to vlastne hra pre deti. Áno, hra pre deti. Čo chceš, Hulín, tu chce? Tak vlastne je to spájanie takého istého druhu. O nič iné tu nejde, o nič viac. Ale my sa spolu pozrieme na to, čo sa v tejto hre dá robiť a skúsime si aspoň reštartovať tento vesmír. Ako vidíte, je tu viacej týchto podlaží, ako v Diable, že? Je tu viacej podlaží, ja som sa zatiaľ dostal najviac tuto. A najviac, čo sa dá dostať, tak je vlastne do vesmíru ako nekonečno, čože je fucking reklama. Čože je boh vlastne a tým sa pomocou neho sa reštartuje vesmír. No, mám tu pár našetrených peniazí, ktoré sa tu ruble. Asi viete čítať, predpokladám. Tu na Marse to je také isté, len to je oveľa ťažšie a získava sa to vlastne vtedy, keď sa dostanete do toho na tú planétu, vlastne na Zem. No, my objavíme nový druh. Keď objavíte nový druh, tak sa stane to také svetlo okolo toho, keby ste náhodou nevideli. A ja si to tu najviac pospájam všetko, aby som mal čo najviac za hodinu. Zárobok v tovarni. Mám tu otrokov, nechcem. No, sorry, rozmýšľam, čo by sme mohli v tejto epizóde urobiť, lebo ja som to chcel pôvodne robiť ako iba nejakú oznamovacú epizódu. A chcel by som v tejto sérii aspoň jednu urobiť, tak by som chcel by som dokončiť vesmír, ako vlastne reštartovať vesmír. To je všetko odznova, len sa vám vlastne zmení tá tráva, ako to pozadie. A na začiatku máte vždy zelené. Vlastne najskôr boli kravy, potom boli kozy, nesmiete sa, kozy, čierni uchyláci tuto nebudú. A ako vidíte, tak aj vtakopiskov sú, ak to bude ako vtakopisk, tak sa dostaneme aj na Merkur. Fuck, ja to strihnem, chcem toho Šulína dole. Ok, som naspäť. For fuck's sake. Blbé reklamy, sorry. Vážne? Hej, keby ste nevedeli, som na počítači, zakašem si zvuk a hneď čo otvorím, tak počujem Sword and Sandals 2, no jasné. Ja toho brata zabijem. No nič. Pospájame si tieto kraviny a zase, no nič. Prečo nemám tie veci, čo som si dával? Ako tráje, veď som to mal už. The fuck? Dobre. Nič, zdrahšilo sa mi to, neviem prečo, neviem prečo to zdrahšilo, keď som mal už pritom dosť tých... Fuck! Ja som mal drahé už to oblečenie som dostal. Je to aj Chicken Evolution. To je jedno z tých novších. Vlastne teraz úplne najnovšie sú vlastne draci. Tie korytnačky sú nové dosť. A to je všetko, čo je nové. No, tieto epizódy by som chcel udržiavať do takých 5 minutiek, ešte také oddychové. Až vám to nepríde moc dlhé, že tu budem hovoriť o kravinách. Takže vlastne sú tu aj také upgrady, ktoré vám môžem hneď teraz ukázať. Aj vám ukážem. Že vlastne toto si hneď vyupgradujem, lebo že to vám dáva bonusy, že koľko zarábate ten traktor. Že ako rýchlo vám dodávajú tie bedničky, čo nám padajú, a to nám dávajú vlastne hneď tie prvé bedničky. Potom sú tu rôzne magnety, aby ste nemuseli spájať vy, ale ja to som neradšej spájam sám ako tie magnety.
No a ja sa trocha pohrám za kamerou a ukážem ak budem mať nejaký postup, či už na Marse alebo na Zemi, tak vám to ukážem. Takže OK, takže toto by bolo tak asi všetko a ako chcel som len oznámiť, že to budem točiť a že som späť. Ale, ale ešte uvidím, ako dlho mi to vydrží, že? No, takže dúfam, že sa vám video páčilo. A ak sa vám páčilo, tak dajte like. A ak chcete vidieť ďalších z mojich retardovaných videí, tak určite dajte odber. Takže OK, ja sa s vami lúčim. Zatiaľ čus.